Ahojte nerozhodnutí aj tí ostatní. Volám sa Diana Nováková, ale nedávno bola predo mnou voľba, čím budem. Možností je stále viac a viac a je ozaj ťažké rozhodnúť sa v takom mladom veku. Chcete vedieť, čo ma pri rozhodovaní ovplyvnilo? Ovplyvnilo ma video, na ktorom žiaci strednej odbornej školy v Sobranciach propagovali svoju školu prostredníctvom projektu Podpor svoj odbor. Je ozaj pravda, že je to široko ďaleko jediná škola, ktorá si svoje poľnohospodárske odbory zachovala. Aj keď poľnohospodár v dnešnej dobe nie je to najatraktívnejšie povolanie, je to pre mňa to pravé. Veď som dievča z dediny a už odmala som mala blízko k prírode, práci v záhrade a zvieratám. Uhádli ste, čím chcem byť? No predsa agropodnikateľkou. A čo určite nechcem len sedieť zavretá medzi štyrmi stenami za počítačom a dotýkať sa neživých vecí, ale cítiť teplo zvierat, vôňu rastlín a pohyby vetra.